Takže vítam vás pri prvom blogu Kofolačka. Dali ste mi pár otázok, na ktoré vám práve odpoviem. Tu sa ma pýta Matej Tomi Neasi, že má otázku, že keď sme vypli server, že čo má teraz hrať. Ja neviem, nejakú hru nech si stiahne, nejaké autička. Neviem, netuším. Ešte tu je niečo. A potom, že je zima a také sa tu s Mikým či s kým to tu, že nech chodí nech sa chodí guľovať von s kamarátmi. Prepáčte, sa tu pýta ešte jeden Derus, sa ma pýta. Jiži Pluch, ako sa mám? Mám sa celkom dobré, ale ideš pomáhať s Petrom moc. Čo si predstavuješ do budúcna? Predstavujem si kopec kvalitných hráčov, žiadne cheatovanie, žiadne hacky nech nepoužíva nikto a nech nám, prosím vás, nehackuje nikto server. Koľko mi je rokov? To som už písal včera, 13. Lukáš Vašiček. Pepakor Jošandy sa ma pýta, koľko stojí financovaný serverom, myslím tým cez domena, stojí 15 € na rok. Lokál stojí 60 € na mesiac. Bereme na to z kreditky. Ďalej tu je Lukášek Stierant. Hele, ona nejde registrácia, lebo je vypnutý server, to je jasné. Tomáš Smia a bude fungovať ako bez bugu, bez chýb pri prihlásení. Áno, malo by to fungovať bez bugov. Peťuľko Banacký sa ma pýta, plánuješ ešte delať ďalšie skiny do Meta 2? Nechápem tým, aké skiny myslel. Master Gumimede pýta sa, server už ide, server ešte nejde, pôjde až 17.12., teda aspoň dúfame, ak to stihneme. Či plánujeme Minecraft o Kio FSKV, také meno si dá. Metin, plánujeme Minecraft, Minecraft sme mali a ešte aj budeme mať. Ak chceš, tak ti potom pošlem link, stačí mi napísať. Potom tu mám od Roby Polzeru, že nejde stiahnuť klient, lebo stiahuje z mega uploadu a z mega uploadu to stiahnuť nejde, lebo to má vyššie 1 GB. Stiahni si to buď z multi-upload, z uploadking, upload hier a tak. To je za dneska všetko. Všetky otázky, všetky vaše otázky, na ktoré som odpovedal. Ďalší videoblog plánujem v utorok. S pozdravom, Kofolaček.